Takže ako som už spomínal v predchádzajúcom videu, tak piatky bývajú dosť zaujímavými dňami. A dnešný deň není výnimka. Máme tu Ford Kuga. Rok vám poviem neskôr, ale no, ukážem vám asi niečo, čo by ste od tak podľa mňa mladého auta nečakali, pretože nemyslím, že to bude nejaké extra staré. Aj nájazd je veľmi nízky, nejaký 89 000 km. Ale no, vyzerá zo spodu nejako asi takto. Takže čaká nás výmena zadnej nápravnice. A asi to bude zaujímavé, keďže všetky šroby, všetko je zhnité a zhrdzavené na padieru. Neviem, či to auto niekto parkoval v oceáne, alebo čo sa tam dialo, ale no, pripíšme to teda norskému počasiu, ale vidíte, že tá karoséria je už značne načatá v niektorých miestach. Takže idem pozrieť ten rok, idem zobrať novú nápravu a začneme sa tomu venovať. OK, takže tu ju máme. Toto je naša nová zadná náprava. Dostali sme k nej takúto peknú sadu šroubíkov. Tak dúfam, že tam bude všetko, čo potrebujeme. No a môžeme to ísť pomaly nahadzovať. Teda rozoberať, to bude celkom zábava a nahodiť to bude tiež veľká paráda. Takže let's go! No a ešte som našiel rok výroby, takže to rok výroby 2013. Takže je to 12-ročné auto. Akože asi nie je úplne najmladšie, ale nie je ani úplne najstaršie, na to v akom stave je. Takže veď posúďte sa, urobte si názor. Podľa toho, čo môžete vidieť na slovenských cestách z roku 2013, ako to vyzerá. A čo vidíte na norských cestách z roku 2013, ako to vyzerá. Poďme na to. Poďme si to za všetko naolejovať, nech to nejakým spôsobom možno niekedy v budúcnosti dokážeme povoliť. Môžeme len dúfať, že všetko pôjde hladko, obratko, ale no, je to zaujímavé rozoberanie, ale tu sú väčšinou tie šroby tak skryté. Takže prvé, čo si povolíme, je senzor výšky. Až. Čakal, že sa utrhne, ale nestalo sa. Dobre. Takže senzor výšky máme povolený, ideme ďalej. Ok, ďalšie na programe budú spodné ramená. My sme si vybrali z pružiny. Tuto máme pekne zadu jednu 15-točku. Podopreme si to pekne s vyháčikom. OK, toto som si trošku dojebal. Fuck. OK, zachránili sme situáciu. Môžeme... OK. No, takže druhú stranu. Občas vám tie elektrické serepetičky proste nepomôžu, treba to urobiť rukami. Bohužiaľ. OK. Máme to povolené, teraz to môžeme trošku dropnúť. Dokonca nám to ešte tam je zaosiečené, takže ideme zobrať páčidlo. OK, trošku sme mu dopomohli páčidielkom. Budeme potrebovať ešte trošku viac. No tak poď sa. Nie ti to tu vysvetlíme. Opa! Dancing Queen. OK, máme povolené. Ideme si brať strunu. Povolíme sa tam stabilizačnú tyčku hneď za tým. OK, skoro by som to bol zhodil bez vás. Medzičasom som si vytiahol poloosy z nábojov, lebo to pôjde celé dole s diffom. Toto rameno je voľné, stabilizačná tyč je odpojená, vrchné rameno je povolené, spodné rameno, ktoré je tu, povolené. Takisto máme povolený už aj kardan. Pozrel som si všetky konektory a káble, ktoré vedú cez toto je snímač výšky, plus tuto boli nejaké dva, tiež voľné.
brzdy a všetko zostáva zapojené, lebo to nevedie cez nápravnicu. No a idem povoliť teraz vlastne 4 šroby, čo by mali držať pri aute. Pomaličku budeme spúšťať a budeme sledovať káble, či niekde nejaký ešte nevisí. No a položíme si to na zem a začneme premontovať veci na novú. Vyzerá to celkom rýchly progres, nie je až také zložité, ako som si myslel, takže poďme pokračovať. You can drag it a little bit backwards. Maybe my. Oh wait. He's not going anywhere. No, just it was running against the steps there. Okay. Yeah, no problem. OK, takže máme ju na zemi. Bol tu ešte jeden držiak na výfuk. Plus tu je odvetrávanie diferáku a spojka. Konektor, takže to som musel odpojiť, keď som to trošku znížil. No a treba to namontovať na novú. Takže asi sa na to poďme vrhnúť rovno, nech to máme z krku. Je piatok, 3 hodiny. Za hodinku to prešrobujem a možno sa tu zastavím cez víkend to nahodiť na auto. Ale no guarantee. OK, kardan máme vonku. On tu drží vlastne len v týchto 4 uloženiach, ktoré sú na Torx, myslím, že to bolo 55. Takže to sme si povolili. No a zhodíme stabilizačnú tyč, zhodíme všetky ramená a môžeme to začať preskladávať. Pokračujeme. A ešte samozrejme vybral som si z toho jednu poloos, ktorá je tam len nacvaknutá, aby sa mi to im jednoduchšie manipulovalo. Ešte tu jednu som len vytiahol spopod tej nápravnice a vlastne zasunieme do tej novej. V prípade, že robíš s takýmito hrdzavými vraždami, tak tieto sokety je proste must have. Ideálne a perfektné na šrobiky, na ktorých ti strhla hlavička, alebo matky, čokoľvek. Naklapeš to na to, no sa to zahrízne a povolí. Takže poďme to vyskúšať na týchto, pretože stabilizačné tyčky, no, vyzerá to biedne. Poďme. Takže poďme to vyskúšať, čo to povie. Bez problému. Okay, takže tieto šroby v ramenách budú problémom, som si myslel od začiatku. Prvý som povolil úplne bez problému, no druhý potreboval trošku presvedčenia karbobrúskov, takže teraz to idem vylisovať odtiaľ, ten šrob. A dúfam, že ho budeme môcť použiť znova to rameno, že ho nebudeme musieť vymeniť. Ale poďme na to, uvidíme, čo sa bude diať. Dobre, takže stará je rozobratá, máme tu kopec dielov, nám z toho dostalo. A ideme začať skladať novú. Máme 4,20 approximately, takže dnes to začneme a cez víkend sa tu zastavím a dokončím to. Takže príjemnú nedeľu prajem. Včera chcel som ísť v sobotu, ale trošku som mi zmenili plány. Už ideme pokračovať v našom Forde. Práve som opravil nejaké šrobiky, ktoré boli strhnuté a neprišli nové. Takže keď som fixol, ideme si pritiahnuť stabilizačnú tyč. A ideme ponáhľadať ramená, zavesiť dip, všetko zložiť naspäť a potom budeme sa zavolať pomoc, aby som to vyležil znova na zdvihák a pripevnil to k autu, takže uvidíme, koho s tým oslovíme, ale poďme skladať. Dobre, takže trošku som prehodnotil privolanie pomoci a povedal som si, že opa, že to zvládnem aj sám, tak tam máme nachystaný zdvihák na prevodovky. Takže idem si to zdvihnúť do výšky, aby som to tam vedel osadiť, nejako si to tam položím a snáď mi to nepadne.
keep going. Musíš sa vedieť vynájsť občas v živote. Takže snáď mi toto vynaliezavosť momentálne pomôže a nie viac uškodí, lebo keď to teraz pacne na zem, tak to asi narobí viac škody ako 8. A určite po to nebudem chodiť. Akože reťaze sú solid, len tuto to drží tak trošku na hrane, ale to bude OK. OK. Takže vyzerá to, že som bol úspešný so svojím plánom. Máme ju na zdviháku, teraz to tu len vyháknem. A odmontujeme z toho tie reťaze. Iba tak. Iba takto trošku pridvihneme. Vytiahneme ho von. Dostaň. A to si môžeme spustiť. To si taktiež trošku spustíme. Krása. Dám si z toho dole reťazky, no a ideme do auta. Káva do držiačkov, dôležité. Tak. Go up it up. Good. Máme si šrobiky, ktoré máme nové. Máme si na nich túto úžasnú striebornú pastu hliníkovú. Najbrutálnejšia vec, čo existuje. Tiež v krajine ako ja, tak keď týmto natreš šrob, nezáleží na tom, aký je hrdzavý, vždy sa ti ho podarí povoliť. Tiež.
mieste. Jednu. Máme to v aute. Okay. Nebolo to také ťažké, ako som si myslel. Už to len celé musíme podoťahovať na momenty a musíme pozapájať všetky ramená, nechať ich povolené, dať auto do polohy, v ktorej jazdí, čiže postaviť ho na kolesa, premyslíme sa na druhý dvihák. Tam dotiahneme všetky ramená a rovno urobíme aj geometriu, takže ideme pokračovať v tom, čo sme začali a vyzerá to sľubne. A možno dneska dokončím. Geometriu asi urobíme až cez týždeň, ale bude to namontované, bude to pojazdné, takže ráno to môžeme ísť v dielne a môžeme pokračovať na niečom, čo je v programe. OK, takže máme to všetko dnu. Ramená sú zapojené, zostal nám ešte senzor na výšku, aj poloosy sú na mieste, všetky ramená sú na mieste, nie sú ale dotiahnuté. To budeme robiť až neskôr. Tu musím trošku otočiť nejaký ten klobík nakrivo. Ostali nám šroby na poloosy, senzor a zapojiť ešte kardan. A tým vlastne na dneska bude už asi finito. No a budeme pokračovať potom už niekedy cez týždeň, keď na to bude znova čas. Takže máme hotovo. Všetko je na mieste, všetko je dotiahnuté. Všetko je tak, ako to zatiaľ má byť. Tu som ešte opravil heat shield, lebo bol voľný, tak som tam dal podložku, lebo to bolo odhnité. Tu sa tiež pár musel vymeniť predtým. No a všetko je nahodené, držek lifku taktiež, kardan je zašrobovaný, všetky šroby, ktoré bolo možné dotiahnuť, sú dotiahnuté na moment. Tak ako majú byť podľa speku. No a vlastne čo nám zostalo povolené je toto rameno na oboch koncoch. Horné rameno iba na konci, kde je tehlica. To som si zdvihol približne podľa značky na tlmiči, ako vysoko to je, aby som sa tam dostal, lebo na zemi by to bolo dosť obťažné, prístup tam je na nič. No a poloosy sú taktiež dotiahnuté, stabilizačné tyčky nahodené, struny na mieste, senzory takisto na mieste. Myslím, že máme na dnes hotovo. Uvidíme, kedy bude čas na geometriu, ale dúfam, že to zbuchneme hneď v pondelok, aby som to mohol strihnúť do jedného videa. A poďme asi nedeľovať. 3/4/5. Myslím, že je čas. OK, rozhodol som sa ešte, že to urobím trošku inak. Dal som si to dole zo zdviháku a urobil som si takúto značku na tlmič. Tým pádom, keď to zdvihnem, tak si to viem vypumpovať tým zdvihákom na prevodovky do tej pozície, kde to jazdí a dotiahnuť všetko na hotovo, okrem šrobu, ktorý budeme nastavať geometriu vzadu. Takže let's do it. Budeme to mať v podstate hotové a nemusíme sa k tomu viac vrácať a myslieť na to. Takže máme to vypumpované, presne po značku. Tak idem si to podoťahovať. Bude to jednoduchšie pre každého, inak keď takto pumpujete vzadu heverom, rád používam druhý hever vpredu, ktorý si zaprem o nápravnicu. Takisto, aby som predišiel náhode, že to auto proste sa nejakým spôsobom flipne z toho zdviháku, alebo čokoľvek sa môže stať. Radšej safety first. Dobre, čo ešte urobíme, že si povolím predné čapy na riadení, aby som s tým potom na geometrii nemusel zápasiť. A tým pádom je na dnes hotovo. Dúfam. OK, takže máme tu pondelok, nakoniec sa nám to podarilo relatívne rýchlo urobiť. A ideme sa teda dať na tú geometriu. Uvidíme, čo nám to povie, keď si to za chvíľočku zmeráme. Ale asi to nebude úplne najpresnejšie. Idem si pozakladať senzory a ukážeme si viac.
OK, takže zrkadla máme na mieste. Predok, zadok. Lechiem. Ideme si to tu nahodiť. Tento nebol taký vybitý, tak to by ma teraz také trošku pod uhlom. Ale ja si to budem nahádzať a za chvíľočku si ukážeme meranie. Dobre, práve pozerám, že ešte musíme zmerať výšku. Takže idem zobrať meter. Máme štvorkolku, takže predok by mal byť 426 mm a zadok 453. Takže meter by mal byť niekde tu. As usual. No, tu je. A merá sa vlastne výška od stredu kolesa, od stredu krytky po roh blatníka. Odtiaľto, potiaľto. Ideme si to pomerať a dám vám vedieť. Dobre, odchýlky sú odmerané, teda výška a ideme teraz prebehnúť túto rutín. Prvé začnem s autom cúvať dozadu. Nám pomaličky nabiehajú percentá. Už sa dostaneme na 100. Počkáme, znova pôjde proces, ten istý, pôjdeme dopredu. Musel si to zaprieť jednou rukou, sorry, aby mi to sa to nezrolovalo dozadu. No a teraz vidíme výsledok našich meraní. A vlastne ešte musíme urobiť pohyb volantom. Dobre, listili sme si tieto podložky. No a teraz vlastne čo nám zostáva je točiť volantom do strany, do jednej alebo do druhej. Pokiaľ nám to nepovie stop, točíme doľava. Teraz ideme doprava. A teraz sa vlastne vrátime do stredu. Dobre. Ideme si vycentrovať volant a hneď sme späť. Dobre, takže test máme úspešne za sebou. Si ideme nastaviť vozidlo. Takto nám to vyzerá vzadu. A takto to vyzerá vpredu. Nie je to úplne najhoršie. Prvý si ale nastavíme zadok, lebo tam sme menili ramena. A podľa toho už potom doštelujeme zbiehavosť vpredu. Takže poďme si to zdvihnúť, poďme pod to. Dobre, takže tu máme prvý šrob, na ktorý budem nastavovať, tu máme druhý. Máme si nám pekný kľúčik a tu na tejto magickej mašinke vidíme, ako sa nám pekne geometria nastavuje. Musíme sa dať úplne na stred, ak to bude možné tým pádom. Tak. Opa. Pekne na stred. Dáme si teraz vlastne druhú stranu rovnakým spôsobom. Budeme si to tuto nastavovať. Tam si to budeme sledovať, ktorým smerom sa nám to posúva. Dobre, idem si to dotiahnuť a vrátneme sa na predok. Dobre, takže geometriu vzadu máme nastavenú. Jedna, druhá strana nám sedí. Máme to dotiahnuté. Ideme sa presunúť na predok. Tuto to bude jednoduchšie. Máme vlastne len predné ramena. Nedokážeme to nastavovať ani odklon, ani nič podobné. Tu vidíte, že táto strana je len trošičku posunutá a táto strana je skoro v tolerancii. Takže ideme si ich nastaviť a dotiahnuť. Dobre, takže máme donastavované. Zádok krásne v strede zbiehavosť, máte tolerancie, predok takisto presne na stred. Sedia nám aj odklony, aj vpredu, aj vzadu. Nie je to nič strašidelné, takže ideme urobiť ten final test a vytlačíme si k tomu protokol a čakajú ma ďalšie dve auta na geometriu, takže zábava pokračuje. Ale týmto pádom je vlastne Ford hotový a zákazník si preto môže prísť. Takže asi týmto by som to ukončil. Ďakujem, že ma sledujete. Ešte to asi nedá sa úplne nazvať sledovaním, ale tí, ktorých to baví, tak šupnite tam nejaký like. Alebo prípadne môžete nechať aj koment, že čo by vás také zaujímalo. Možno aj o
o norských autách. Často sa tu stretávame s rôznymi elektromobilmi, ktoré sa asi v Európe možno úplne bežne nevyskytujú a možno vás niečo zaujíma, čo by som vám mohol zodpovedať, takže kľudne keď tak do komentu hoďte niečo, čo vás zaujíma a ja sa tomu skúsim povenovať. To je to najmenej, čo môžem urobiť. Ďakujem ešte raz a majte sa pekne. Serus.